Vitajte pri novom vydaní správ Hlohovskej televízie. Pripravili sme pre vás prehľad udalostí v našom meste. Prajem vám príjemné sledovanie. V Hlohovci sa na doskách Empírového divadla predstavilo hudobné trio Hugo Kauder. Hlohovčania s nepriaznivým zdravotným stavom budú mať dostupnú novú sociálnu službu. Spoznali sme vianočné tradície v regiónoch. Do Zámockého parku v Hlohovci pribudli mladé platany. V priestoroch reštaurácie Mier sa konala beseda Žaby na trolaskoch. Priblížime vám atmosféru z koncertu žiakov základnej umeleckej školy. Futbalisti z Hlohovca zažiarili na turnaji. Mesto Hlohovec pripravilo pre verejnosť prezentáciu o novej sociálnej službe. Tá pomôže najmä dôchodcom, ale i zdravotne postihnutým občanom. Seniori a ľudia so zdravotným postihnutím sa často ocitnú sami doma. Aby si i v takýchto situáciách mohli privolať zdravotnú pomoc, stačí im vlastniť takýto náramok a stlačiť na ňom tlačidlo. Verejnosť sa podrobne s touto službou oboznámila formou prezentácie posledný novembrový deň v Hlohovskom kine Úsmev prostredníctvom zástupcov mesta Hlohovec a Asociácie Samaritánov Slovenskej republiky. Je to služba domáce tiesňové volanie, čo je vlastne sociálna služba poskytovaná elektronickými prístrojmi, kde vlastne zabezpečujeme takým monitoringom alebo nejakým dohľadom osamelo žijúcich seniorov, ktorí bývajú väčšinou sami. Používame ten elektronický prístroj, ktorý má dve súčasti. Jednak je to tá základná jednotka, ktorá je pripojená na pevnú telefónnu linku, je pripojená na 230 voltový prúd a na ruke má klient tlačítko, ktoré vlastne vyšle signál jednotke a jednotka vytočí telefónne číslo nášho dispečerského pracoviska, ktoré je v nepretržitej prevádzke, kde sa stretajú zdravotne ťažko postihnuté osoby ako dispečeri a vlastne dojde k hlasovej komunikácii medzi klientom a našim dispečerom. Ak klient nekomunikuje, je tam predpoklad vážneho zdravotného poškodenia a kontaktuje sa sociálne okolie ako suseda, rodinní príslušníci uvedení v dotazníku a v neposlednom rade potrebné záchranné zložky ako zdravotníci a hasiči. Mesto Hlohovec nadviazalo s Asociáciou Samaritánov spoluprácu a v rámci nej plánuje niekoľko takýchto zariadení zakúpiť. Podľa potreby, koľko týchto klientov bude, sa budeme snažiť zakúpiť, alebo môžeme aj prenajať tieto stacionárne jednotky aj s možnosťou dokúpiť vlastne zariadenie na úschovu kľúča. Klient si potom samotnú službu za mesačný paušálny poplatok, čo je vlastne akýsi poplatok za telekomunikačné pripojenie, dohodnú túto službu už priamo uzatvoriť zmluvu s Asociáciou Samaritánov Slovenskej republiky, ktorá je na službu tejto domáceho tiesňového volania zaregistrovaná v rámci územia celej Slovenskej republiky. Vytváranie lepších podmienok a výhod v sociálnej sfére sa mesto Hlohovec snaží v rôznych oblastiach. Hľadáme spôsob, ako vrátiť stravovanie dôchodcov a budúci rok by teraz sme mali dospieť k tomu, že bude obnovené to stravovanie dôchodcov pre tých, ktorí na to majú nárok v serióznej kuchyni aj výdajni aj s dovozom. Zavedli sme vlastne sociálny taxík, ktorý by mali spustený v najbližších týždňoch, čakáme na povolenie. A vlastne dnes prezentujeme seniorom ďalšiu sociálnu službu, ktorá vlastne určená najmä pre ľudí, ktorí sú odkazaní vlastne na rýchlu pomoc v prípade akýchkoľvek problémov, takže vlastne tento náramok by mal slúžiť na rýchle spojenie sa s centrálou, ktoré môže zabezpečiť pomoc. Ak by ste mali záujem o túto novú sociálnu službu monitorovania a signalizácie potreby pomoci, môžete sa prísť zaregistrovať na Mestský úrad na odbor sociálnych služieb, kde vám poskytnú i podrobné informácie. Služba sa zavádza od decembra tohto roka. Pre Hlohovskú televíziu Miroslava Hankoščáková. Dobrovoľníci dozoru HC sa snažia skrášľovať mesto nielen upratovaním, dosádzajú i zeleň. RDD a Turzo. Tak sa volajú dva mladé platany, ktoré pribudli na jeseň do Zámockej záhrady v Hlohovci. O výsadbu stromčekov sa postarali dobrovoľníci dozoru HC. Chceli sme popri upratovaní a čistení prírody, aj skrášľovaní, ktoré robíme po meste, aj trošku vrátiť prírode niečo, čo do nej patrí. Nič nie je zadarmo a tak i na výsadbu dvoch mladých drevín museli dobrovoľníci využiť svoj finančný fond. Veľkú časť financií tvorí dobrovoľný príspevok od návštevníkov Fraštátskeho trhu, ktorý sa pravidelne koná.
a doplnili sme to aj financiami, ktoré máme za ekologický čin roka. Inšpiráciu pre výber mien mladých drevín dozor HC čerpal z histórie. Mená týmto stromom sme dali po dvoch najvýznamnejších rodoch, ktoré Hlohovci pôsobili. Teda prvý je Erdedy, to je ten bližšie k Erdedyho platanom veľkým 200-ročným a druhý je Turzo po Turzovcoch. Mladé platany posilnili rady svojich niekoľko stoviek starých predkov a možno pribudnú i ďalšie. Chceli by sme pokračovať aj s ďalšou výsadbou. Dúfam, že sa nám na jar niečo opäť podarí. Možno aj nejaký platan do budúcna. Opäť nejako skrášlime mesto. Najväčší platanový haj v strednej Európe, ktorý sa nachádza v zámockej záhrade v Hlohovci, sa teda môže v budúcnosti i naďalej tešiť nielen pozornosti okolia, ale i postupnej obnove. Pre Hlohovskú televíziu Miroslava Hankoščáková. Ak máte radi hudbu, v nasledujúcej reportáži vám priblížime trio Hugo Kauder. Traja špičkoví umelci na poli vážnej hudby predstavili Hlohovčanom výnimočný repertoár pre hoboj, violu a klavír. Hugo Kauder trio sa Hlohovčanom s komornou hudbou predstavilo koncom novembra v Empírovom divadle. V inštrumentálnom zastúpení bol za klavírom rodák z Hlohovca Ladislav Fančovič, hoboj Ivan Danko a viola Robert Lakatoš. Umelci spolu študovali na konzervatóriu a odtedy ich spolupráca pokračuje. Trio vzniklo v roku 2009 a vlastne hlavná idea bolo hrať diela, dá sa povedať, zabudnutých autorov neskorého romantizmu, ktorý mal svoj vrchol v začiatku 20. storočia. Aj na dnešnom koncerte sú dvaja autori, ktorí určite publiku nebudú až taký známi. No ale aby to zase nebolo až takéto, tak vždy sa snažíme zaradiť aj niečo pomerne známejšie. A v dnešnom prípade je to skladba od Roberta Schumana, ktorého určite netreba nikomu zvlášť predstavovať, takže sme sa snažili spraviť taký kompromis medzi tým známym a menej známym. Názov súboru nesie meno rakúskeho skladateľa židovského pôvodu Huga Kaudera. Jeho skladateľský odkaz tvorí viac ako 300 diel, ktoré i vďaka projektom hudobného tria neupadajú do zabudnutia. Život každého hudobníka je veľmi pestrý, takže naozaj sa stane a vlastne dialo sa to odjakživa, že tých kombinácií, ktorých ľudia hrajú, je veľmi veľa. Či už sú to väčšie súbory, menšie súbory alebo solové aktivity, takže je to veľmi pestré a ja sa z toho teším, pretože každý ten článok toho, čo robím, ma nesmierne obohacuje. Každý umelec musí byť pripravený prijať rôzne výzvy, aby na poli vážnej hudby napredoval. Tak ono vždy, človek má nejaké tie výzvy, pred ktorými má určitú bázeň a alebo nejaké mety, ktoré chce dostiahnuť v rámci budovania repertoáru. Ma zavolajú hrať ako trebárs budúci rok so Slovenskou filharmoniou Chačaturianov klavírny koncert. To sú také výzvy vlastne, že človek zvažuje, že či do toho ísť alebo neísť. Niekedy sa bojí viac, niekedy menej, ale každopádne vždy je to veľmi zaujímavé. Repertoár tohto hudobného tria poznajú priaznivci komornej hudby nielen na Slovensku. Väčšina koncertov, ktoré sme odohrali s týmto triom, sa odohrali v Nemecku, v rôznych mestách, festivaloch. Na Slovensku hrávame pomerne málo a o to viac sa tešíme, že sa teraz v tomto období podarilo vybaviť niekoľko koncertov po Slovensku. Včera to bol koncert v Nitre, dnes tu na v nádhernom Empírovom divadle v Hlohovci a zajtra nás čaká posledný koncert, ktorý túto našu malú slovenskú túr uzavrie a ktorý bude v Dolnom Kubíne, takže veľmi si to užívame a tešíme sa z toho. Ako nám rodák z Hlohovca Ladislav Fančovič prezradil, vždy sa veľmi teší na účinkovanie v nádhernej sále Empírového divadla a tak nám snáď v budúcnosti opäť príde predstaviť hudobné lahôdky na poli vážnej hudby. Pre Hlohovskú televíziu Miroslava Hankoščáková. Naše mesto myslí aj na seniorov. V priestoroch reštaurácie Mier sa pre nich konala beseda Žaby na troľaskoch v príjemnej atmosfére blížiaceho sa adventu. Beseda Žaby na troľaskoch sa uskutočnila koncom novembra. Viedla ju vedúca knižnice Mestského kultúrneho centra Helena Pekarovičová. Cieľom akcie bolo oboznámiť členov Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska s činnosťou spisovateľa doktora Ivana Saba. Ja som spisovateľ literatúry faktu a píšem knižky z histórie motorizmu, z histórie letectva dokonca, potom aj z kultúrnej histórie,
také pre mňa veľmi dôležité knižky boli Bratislavská líra. To bol ten najväčší festival v Československu, Bratislavská líra, potom prvý slovenský profesionálny kabaret Tatra Revue. Jeho knihy sa dotýkajú najmä Bratislavy. Výnimkou je kniha Žaby na troláskoch, ktorá bola hlavnou témou besedy. Trolásky to je miesto v Chotári v Leopoldove, kde som prežil svoje detstvo, hraním sa, no a tak som potom dal dohromady troška histórie Leopoldova, pevnosti, potom o sebe som troška tam napísal a potom som písal profily ľudí, ktorí sa narodili alebo bývali dlho v Leopoldove a ja hovorím, preskočili ten leopoldovský Chotár. Napríklad to bol Milan Novák, známy hudobný skladateľ. Akcie sa konajú vždy v poslednú nedeľu každého mesiaca a zúčastňujú sa ich rôzne osobnosti. Potom máme asi zo trikrát priebehu roka také spoločenské hudobné večery, kde si ľudia zatancujú, zaspievajú a pobavia sa. Najbližšia akcia by mala byť teraz 27. decembra, to bude tu na v týchto priestoroch a bude to akcia Rozlúčka so starým rokom. Vianoce máme radi všetci. Nie každý však pozná zvyky a tradície, ktoré sa s vianočným obdobím spájali v minulosti. Ak ste na ne zvedaví, pozrite si nasledujúcu reportáž. Možno sa rozčulujeme nad vianočnými reklamami v októbri. Na začiatku decembra je však najvyšší čas začať vianočne myslieť. Poďme sa teda pozrieť na vianočné tradície a zvyky spojené s týmto obdobím. Na predvianočnom stretnutí s etnologičkou Katarínou Nádaskou sa Hlohovčania dozvedeli i vianočné tradície z nášho regióna. Pred 150 rokmi tu prebiehali tzv. Páračky a priatky. Konali sa od polovice novembra do marca v domácnostiach, kde bývali mladé dievčatá súce na vydaj. Pierka slúžili ako výplň do perín, ktoré dostali ako veno. Páračky neboli výlučne ženská záležitosť. Po 10. hodine večere za ženami chodili i muži. Postarali sa o veselú náladu až do polnoci. Hlohovec si však pamätá aj na iné zvyky. Práve v tomto adventnom období sa chodievalo aj s ľudskami, čiže to bolo také obchôdzky s ľudskou, kde za ľudsky boli obyčajne zamaskovaní slobodní mládenci, ktorí teda boli traja, boli úplne ticho, nič nehovorili, mali v rukách krídlo z husy a vlastne iba imitovali akoby vymetanie neporiadku a špiny smerom von k dverám, čo vlastne bola taká symbolika toho, aby v tom dome, v tej domácnosti, v tej rodine nasledujúci rok vládlo šťastie, pokoj, poriadok. Tradície našich predkov sú dnes pre nás často nepochopiteľné. Bolo úplne tradičné, že sa štedrovečerné nohy stola, za ktorým všetci sedeli, obviazali reťazov. My dnes už vlastne nechápame tento zvyk, ale pre našich predkov bolo veľmi dôležité, a keď sa nad ním zamyslíme, tak zistíme, že bola to naozaj veľmi silná symbolika. Ocelovú pevnú železnú reťaz jednoducho neroztrhnete rukami a tým, že boli tie nohy stola tou reťazou vlastne zopnuté, symbolizovalo to jednotu, silu, lásku v rodine a to, že tá rodina bola základ, že sa tam vlastne mohli všetci vrátiť. Aké máte vy doma nejaké špeciálne tradície, napríklad pri štedrovečernom stole? Varíme vianočnú polievku, klasika, to vždycky bola domenou mojej maminky, ale keď naša mamulka zomrela, tak vlastne predala som v štafetu ja a je to typická fraštacká polievka s hríbami, s geršľami a so slivkou, zapraškou takou červenou a so smotanou, fajnové, veľmi dobre. Varíme šošovičnú polievku, dávame do nej slivôčky sušené a proste hríbiky a spústu všelijakých dobrôd. No a tešíme sa, že sme sa držali ďalších Vianoc. Vždy buď gazdina, alebo teda gazda prináša dary k stolu. Je to taká veľká ovocná misa, všetko je v nej, čo má byť na stole. Ovocie, med, oplatky, orechy a rôzne teda klasické veci, figy. A vždy klope, ako keby bol pocestný a teda pýta sa, či môže vstúpiť. Vianočný stromček mali kedysi Slováci zavesený na hrade stropu z dôvodu šetrenia priestoru v skromných domoch. Ozdobovali ho jablčkami, orechmi či kockovým cukrom zabaleným v staniole. Staniol podobný dnešnému alobalu sa uchovával na ďalší rok.
Na slovenskom vidieku boli stromčeky vlastne rozšírené až začiatkom 20. storočia, čiže nie je to až taká stará tradícia. Pred stromčekmi symbolom Vianoc na celom území Slovenska bol Betlehem. Narodený Ježiš Kristus predstavuje dar pre svet. Ľudia zachovali túto symboliku a v 17. storočí sa začali obdarúvať na Vianoce skromnými darčekmi. Hlohovčania si odniesli pekný hudobný zážitok z koncertu Sláčikového orchestra. Pripravili ho pedagógovia a žiaci základnej umeleckej školy. Music No Limit je ukážka toho, ako sa dajú spojiť deti s hudbou a správnou motiváciou dobrých učiteľov. Koncom novembra sa tak Empírovým divadlom niesla hudba žiakov základnej umeleckej školy v Hlohovci. Už tretí ročník koncertu sa konal pod dohľadom pedagógov a hudobníkov Margity Teplanskej a Ernesta Démeho. Boli sme volaní na určité kultúrne podujatia, ale začali sme brať deti so sebou už ako orchester Music No Limit, ktorý potom už sám začal účinkovať a prišli k nám mladí učitelia na základnú umeleckú školu, ktorým sme predostreli tento projekt, že by sme sa mohli spojiť a použiť žiakov, aby hrali aj ich žiaci, aj oni, aby sa sami prezentovali ako učitelia, nakoľko sú takisto profesionáli ako my dvaja. Deti v rámci projektu s orchestrom Music No Limit účinkujú i v iných mestách v rámci Slovenska, čo by sa však nezaobišlo bez finančnej podpory rodičov. My vlastne chceme, aby tie odbory, ktoré sú dnes zastúpené na tomto koncerte, boli viacej napredované, čo už po finančnej stránke, ale aj vôbec po odbornej stránke. Takže sme sa rozhodli aj pri novovznikajúcom občianskom združení Rady rodičov, že budeme aj finančne tieto odbory podporovať. Dnes sme sa rozhodli ako rodičia, že zafinancujeme tento projekt a chceme ukázať rodičom, že dá sa robiť aj hudba nejakým iným spôsobom, lepším a nejakým možno že modernejším spôsobom. Na koncerte zneli melódie od klasiky, filmovej či muzikálovej hudby až po rytmický pop. Mojou úlohou je tu prezentovať pop, čiže vlastne ten popový spev, je to trošku iný žáner ako je klasika a prišla som sa sem predstaviť vlastne aj svojich žiakov, spolu s nimi aj spievam, aj hrám. Som vlastne profesionálna spevačka a do tohto projektu som veľmi rada vstúpila a snažím sa tak trošku ukázať ten iný štýl. Na pódiu prezentovali žiaci výsledky svojej tvrdej práce z huslového, klavírneho, tanečného a speváckeho odboru. Ja by som chcel detičky akože motivovať s tým, že chceli by sme akože robiť vlastne tento projekt, čo robíme, a hlavne muzikály, operetné veci, samozrejme klasiku, a detičky vlastne to prijímajú vlastne veľmi, veľmi ľahko a chcú v tom pokračovať. Hrám už skoro 8 rokov na husle a hudba je to najkrajšie, čo je pre mňa. Máme neskutočne dobrého pána učiteľa, ktorý nám vždy s láskou zahrá naše skladby, ktoré my budeme hrať, a to je pre nás obrovská motivácia na to hranie aj pred ľuďmi, že sa ani tak nebojíme, pretože pán učiteľ nám to vie tak veľmi krásne podať, že nás to tak chytí, že ani ostatných ľudí pomaly nevnímame. Vnímame iba našu hudbu, ktorú milujeme a pre ktorú by sme urobili absolútne hocičo. A v tomto duchu sa niesol i celý koncert, z ktorého si rodičia žiakov i priatelia Music No Limit odnesli krásny hudobný zážitok. Pre Hlohovskú televíziu Miroslava Hankočáková. V mestskej športovej hale sa konal medzinárodný turnaj o Frašťacký pohár. Futbal však nehrali profesionálni futbaloví hráči. Športové síly si zmerali policajti. Medzinárodná policajná asociácia IPA je nezávislé spojenie aktívnych alebo penzionovaných príslušníkov policajnej služby. Územná úradovňa IPA Trnava sa spolu s ostatnými úradovňami na Slovensku orientuje na sociálnu, kultúrnu, profesnú a športovú oblasť už viac než 20 rokov. Futbalové turnaje organizované úradovňami sa spočiatku tešili z vyššej zahraničnej účasti. Pamätám časy, keď sem chodili mužstva zo Slovinska, z Talianska, z Chorvátska. Doba prišla taká, aká prišla, takže bohužiaľ dneska už je to buď otázka financií alebo času, že jednoducho nie je taká možnosť, alebo ľudia už nemajú taký záujem o to, aby sa cestovalo tak ďaleko. O Frašťacký pohár teda prvý raz v histórii turnaja bojovali len dve zahraničné mužstvá. Zúčastnilo sa 8 mužstiev, dve mužstva sú zahraniční hostia z Čiech, to je IPA Znojmo a IPA Hranice na Morave. Potom sú tu dve domáce, to je IPA Trnava a PPU Trnava, ďalej sú to Piešťany
Nitra a zbor väzenskej justičnej stráže Hrnčárovce nad Parnou. Pre hráčov je turnaj tradičná priateľská akcia. Jezdíme semka pravidelne, je to veľká zábava, baví nás to, z toho dôvodu sme sa prihlásili. Došli sme sa zúčastniť ako každý rok, takže tak zašportovať, pobaviť sa, vypiť si s chlapcami, jak vždycky. Predovšetkým sme si prišli zahrať futbal, samozrejme vyhrať tento turnaj, aby vedeli, aké Nitra je, aké mesto silné. A hlavne zdravom tele, zdravý duch, zahrať si. Atmosféra zatiaľ vyzerá, že je dobrá. Všetkým sa to tu, myslím, že od začiatku páči a dúfam, že ešte prídu aj nestranní a nezaujatí, prídu podporiť a pozrieť sa na zápasy. 15-minútové zápasy boli napínavé až do konca a o góly nebola núdza. Na treťom mieste sa umiestnili naši českí susedia IPA Hranice na Moravie. Druhú priečku obsadil tým PME Nitra. Frašťacký pohár si domov nieslo naše domáce družstvo IPA Trnava Hlohovec. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Doležalová. Vydanie spravodajského bloku je na konci. Veríme, že ste sa dozvedeli zaujímavé informácie zo života v Hlohovci. Prajem vám príjemné sledovanie ďalších relácií. Dovidenia.